Spred lokálnej samoupravy prisutných privítal zameník horodonačelníka Srímskej Mitrovici Tomislav Jankovič, ktorý vinčoval družstvu rusnácov Srímskej Mitrovici na usilovnostcoch upestovaniu ruského jazyka i kultúry, vyznačujúci, že so s tým doprinoša, že by Mitrovica bola multinacionálny, multikonfesionálny, multikulturálny i bohatší horod. Spred nacionálneho sovitu prisutných privítala Olena Papuga i poručala Mitrovčanom, že môžu rachovať na pomoc nacionálneho sovitu u ich borby za revitalizáciu materinského jazyka, ktorý nažaľ u Mitrovici ostatných deskeľov decenií bol skoro so všetkým zabutý. So špívankami akadémiu prikrašiali členy nedávno formovanej špívackej grupy Društva rusnácov Srímskej Mitrovici, dzecinskej špívackej grupy Ruské hviezdočky i solisti Vladimír Kostič i Stanislava Budišin. A zo muziku tamburový orkester Centru za kultúru Sirmium Art. Akadémia bola predkaná i so skrašne vypovedzenými slovami glumcoch teatra Irena Kolesar, dzecoch, ktorí vyučujú ruský jazyk u tým horodze, i Vladimíra Balaščaka, predsedateľa Društva rusnácoch Srímskej Mitrovici. Popri Švetočnej akadémii u teatru Dobrica Milutinovič, inštitúcii, ktorá okreme dobre sotruzuje so rusnácmi u tým horodze, bola organizovaná i výstava reprintoch starých fotografiách i tradicijného ruského oblečiva, ktorý vyrobili členy kreatívnej robotni Društva rusnácoch Srímskej Mitrovici.